Božena Nemcová, stratený chlapec, čítaj Vaneli. Bol raz jeden priveľmi bohatý pán. Ja, ale čože mu bolo zo všetkého nesmierneho bohatstva, keď nemal potomka, ktorému by všetko bol rád poručil. A veru, bol už skôr starší ako mladší neboráčik. Každý od Boha deň chodieval i so svojou ženou do chrámu, pomodliť sa, aby im pán Boh aspoň jedného syna požehnal. Na veľa, na veľa sa predsa raz jeho žena cítila. Nádej rástla zo dňa na deň a keď sa už dieťa malo narodiť, prisnilo sa pánovi, že to bude chlapec. Ale vraj ho musia varovať, aby sa do 12. roku zeme nedotkol, lebo inak sa im hneď stratí. Dobre narodil sa pekný, utešený chlapec. Pán hneď najal 9 pestúnok, ktoré ho mali za radom chovať a prísne im prikázal, aby dieťaťu nedovolili zeme sa dotknúť. Pestúnky pánov príkaz statočne zachovávali. Chlapcovi chýbalo už iba niekoľko dní do 12. roku a ešte sa zeme nedotkol. Ustavične ho alebo na rukách nosili, alebo v zlatej kolíske kolísali. Už pán začal robiť prípravy na bohatú hostinu, aby oslávili vyslobodenie jeho milého synáčika spod ťažkého údelu. Tu sa zrazu na dvore strhol náramný krik a pestúnka, čo práve vtedy chlapca na rukách držala, chcela zvedieť, čo sa stalo. Všetečnica zabudla na svoju povinnosť, chlapca postavila na zem a sama potom pribehla k obloku, aby pozrela von. Krik stíchol. Pestunka chcela vziať chlapca zasa na ruky, ale nedá sa vypovedať, ako sa predesila, keď chlapca nevidela v izbe a na pánov rozkaz si pomyslela. Dala sa do takého náreku a plaču, že sa všetci domáci zbehli. Pribehol i pán v strachu, čo sa stalo, kde je chlapec. Varovkyňa sa triasla ako osika a horko ťažko preca vyhrkla, čo a ako sa stalo. Zarmútil sa pán neslýchane, že mu nádeje takto neočakávane stroskotali. V tej chvíli rozposlal sluhov na všetky strany, aby chlapca hľadali. Rozkazoval, prosil, zlatosypal ako plevy, len aby mu ho priviedli. Hľadali chlapca, hľadali ho, ale nájsť ho nemohli. Počase spozoroval zarmútený pán, že v jednej z jeho najkrajších svetlíc každú noc práve o polnoci niečo hurtuje a žalostne narieka. Pozoroval to istý čas a keď to noc čo noc hurtovalo a nariekalo, zmocnila sa ho túžba zvedieť, čo to len môže byť ba mu na um, či to nie je jeho stratený chlapec. Nuž rozhlásil, že dá 300 zlatých tomu, kto v tej izbe čo len jednu noc prenocuje. 300 zlatých, pekný peniaz, najmä pre chudobného človeka. Našlo sa hodne takých, čo sa na to podobrali. Ale keď prišla 12. hodina a v izbe začalo hrmotiť, tu sa každý preľakol a ušiel. Pomyslel si, že za 300 zlatých nehodno žartovať so životom. Nuž nemohol sa pán prezvedieť, čo to tam hurtuje a plače, či jeho chlapec a či nejaká potvora. Nedaleko pánskeho dvora bývala mlinárska vdovica s troma cérami. Nebožiatka boli veľmi chudobné a živili sa len po psote. Povesť o hurte a plači a 300 zlatých dostala sa i do ich chalúbky. Tu vraví najstaršia dcéra utrápenej matke. Mať moja, čože máme takto biediť? Vary sprobujem šťastie, pôjdem na jednu noc varovať do zámku a zda voľa čo dostriehnem. 300 zlatých by sa nám veru zišlo. Matka pokrútila hlavou, chvíľu premýšľala ale na ostatok si pomyslela, ako biedne žijú a že by pomoc veru potrebovali a dovolila cére, aby šla nocovať do zámku. Išla teda mlinárky na najstaršia céra k bohatému pánovi a povedala mu, na čo sa chce podobrať. Ty by si mala vôľu ísť na vartu, riekol jej pán. No dobre, dievka moja, sprobuj šťastie. Veru, sprobujem, ale by som vás pekne prosila, keby ste rozkázali, aby mi voľačo so sebou dali, že by som si večeru navarila, lebo som veru hladná, prosila dcéra. Pán hneď rozkázal, aby jej niečo nachystali. O chvíľu priniesli všeličo, nie na jednu, ale na tri večere. Dievča si nabralo, čo potrebovalo, vzalo drevo, zapálila voskovú sviečku a potom sa pobralo do svetlice. Tam si založila oheň na kozúbku, hrnčeky pristavila, stôl prikryla, postel si odostlala a pri tej práci sa jej čas tak minul, že sama nevedela ako. Bije 12. hodina. Tu začne čosi pochyži hurtovať a jajkať. Dievča sa v strachu díva z kúta do kúta, ale nikde nič, ako na dlani a čosi len hurtuje a jajká. Zrazu všetko zmlkne a pred dievčinu sa postaví krásny chlapec a spytuje sa jej prívetivým hlasom. Komuže to varíš? Sebe, odpovie ona. Zarmútil sa krásny chlapec, smutne na ňu pozrel a po chvíli sa opäť opýtal. A komu si to prestrela? Sebe, znela zás jej odpoveď. Krásny chlapec sa ešte väčšmi zarmútil, aj slzy mu počali v sivých očiach hrať. A komu si to postlala? Opýtal sa na ostatok. Sebe, odpovedalo dievča ako predtým. Tu krásneho chlapca zaliali slzy, zalomil rukami a zmizol. Ráno vyrozprávala mlinárky na céra pánovi všetko, čo videla a počula. Ale že chlapca jej odpovede zarmútili, to nezradila pán je slúbených 300 zlatých odrátal a bol rád, že vie aspoň toľko. Na druhú noc sa vybrala prostredná dcéra strážiť a staršia ju naučala, čo má robiť a ako odpovedať. Tá sa sestrin ho naučania pridržala. Šla k pánovi a keď jej dovolil, aby v izbe nocovala a dal jej nanosiť jedla, vzala si, čo potrebovala a odišla do tej svetlice. Nakladla si oheň, pristavila jedlo, prikryla stôl, odoslala postel a čakala polnoc. Keď sa chlapec ukázal a opýtal sa jej: Komuže to varíš, komu si prestrela, komu si odostlala, vždy mu odpovedala sebe, sebe, sebe. Chlapec sa rozplakal ako včera, zalomil rukami a zmizol. Dievka ráno všetko porozprávala pánovi, lenže ani ona nepovedala, ako chlapca jej odpovede zarmútili. Takisto ako staršia, dostala i mladšia sestra 300 zlatých. Na tretí deň povie najmladšia: Hej, sestry moje, keď sa vám tak dobre vodilo, že ste po 300 zlatých doniesli, pôjdem i ja šťastie sprobovať a zda i mne pán Boh pomôže ten strach pretrpieť. Matka mala najmladšiu dceru najradšej, ale keď videla, že sa starším nič nestalo, dovolila ísť i jej. Aj ona, ako sestry, najprv si vyprosila dovolenie od pána, potom si nabrala niečo na varenie i ostatné, čo potrebovala a odišla do svetlice. Tu oheň na kozúbku založila, hrnčíčky pristavila na stôl prestrela, postel odpravila a čakala v strachu, kedy sa už polnoc privalí. Zrazu by je dvanásta a po svetlici začne hurt a jajkanie. Dievča sa obzerá z kúta do kúta, ale nikde nič, všade ako na dlani, len čo si hurtuje a jajká. Zrazu všetko stíchne a utešený šuhaj postaví sa pred ňu a spytuje sa prívetivým hlasom. Komuže to varíš? Sestrie povedali, ako mu má odpovedať, ale keď na krásneho chlapca pozrela, pomyslela si, že nebude zle, keď aj inak odpovie. No, komuže to varíš? Opýtal sa za Sašu netrpezlivo. Sebe, ale ak by si chcel, bude i pre teba, odpovedalo dievča. Tu sa chlapcovo zarmútené čelo začalo vyjasnievať a on sa opýtal. A komu si to prestrela? Sebe, ale ak by si mal vôľu, aj pre teba. Ako to povedala, ľahký úsmev razom prebehol po tvári krásneho chlapca. A pre koho si postel odpravila? Opýtal sa po tretí raz. Sebe, ale ak by sa ti páčilo, aj pre teba. Tu chlapec naradovaný prerečie. Dobre, dobre, keď si to všetko aj pre mňa pripravila ale počkaj chvíľku, počkaj, prosím ťa. Idem sa skôr odobrať ešte od svojich dobrodincov, čo ma dosial opatrovaný. Tu zavial po izbe teplý vetríček, prostred izby sa otvorila hlboká priepasť a pekný šuhaj sa do nej pomaly spúšťal. Dievčina chcela zvedieť, kam to ide, chytila sa ho za konček kabanice a zároveň s ním sa dolu spúšťala. Nový svet sa im otvoril pred očami. Napravo tiekla zlatá rieka, naľavo sa zlaté vrchy ligotali a na prostriedku bola krásna zelená lúka tisícimi kvetmi posiata. Šuhaj šiel chodníčkom predku a dievča potichúčky za ním, aby ho nespozoroval. Na lúke sa mládenec zohýňal ku kvetom, hladkal ich a obzeral sa po nich. Potom prišli k Zlatej hore. Ako sa k nej blížili, vyletelo z nej nevýdané množstvo všelijakých vtáčikov. Začali krásne vyspevovať a mládenčeka obletovať, ba i na plece a na hlavu mu sa dali. Šuhaj sa im prihováral a každého prívetivo pohladkával. Medzi tým si dievča odlomilo zlatú halúsku a do šatôčky si ju zakrútilo, aby vraj malo nejakú pamiatku. Zo Zlatej hory prišli do Striebornej medzi Strieborné vrchy. Sotva sa k nej priblížili, vybehlo z nej veľa rôznych zvierat. Hrnuli sa k mládencovi a radosne ho obskakovali. A on každé zvieratko pohľadkal, pomaznal sa s ním a pekne sa im prihováral. Medzitým si dievča odlomilo striebornú halúsku, lebo si pomyslelo. Kto vie, či by mi sestry uverili, keď im budem rozprávať, kde som bola a čo som videla. Keď sa krásny mládinec takto pôdoberal od všetkých svojich dobrodincov, vrátil sa tým istým chodníčkom, ktorým bol prišiel. Dievča opäť potichu za ním. Len čo prišli k diere, chytila sa zasa končeka jeho kabanice a vyletela s ním do svetlice, z ktorej pred chvíľou odišli. Otvor sa za nimi zavrel. No už som sa odobral. Teraz si už môžeme aj zavečerať, povedal mládenec a dievča chytro skočilo k ohňu a nosilo na stôl, čo bolo navarilo. Sadli si a najedli sa obaja do chuti. Po večeri povedal mládenec: No, teraz by sme sa vari už mohli uložiť. Uložili sa pekne krásne do odpravenej postele ale dievča položilo doprostred medzi nich striebornú a zlatú halúzku. O chvíľu obaja zaspali. Na druhý deň slnce už stálo vysoko, ale mlinárky na céra sa ešte nehlásila u pána. A pán bol už veľmi netrpezlivý, no čakal ešte hodnú chvíľu, ale keď ešte vždy nebolo o dievčine ani slychu, bál sa, či sa jej azda zle nepovodilo. Išiel pozrieť, čo je, ako je. Ale kto vypovie jeho radosť, keď dvere otvoril a na posteli videl svojho strateného syna vedľa mlinárkynej céry. Práve sa zo sna prebudili. Otec sa radoval ako dieťa a dal zvolať všetko okolité panstvo, aby prišlo a s ním sa radovalo. Mládenec vidiac pri sebe dve halúzky s podivením vravel dievčaťu či si ty so mnou aj tam dolu bola? No keď si mi taká verná, vec, že si ma vyslobodila. Z týchto halúzok budeme mať dva kaštiele. Tu vzal tie dve halúzky, vyhodil ich von oblokom a v tej chvíli vystavali sa z nich dva kaštiele, jeden strieborný a druhý zlatý, v ktorých potom mlinárky na najmladšia céra s vyslobodeným krásnym mládencom bývala, a býva až dosial, ak neumrela. Ďakujem, že ste si vypočuli túto rozprávku. Ak sa vám moja nahrávka páčila, dajte mi like a prihláste sa na odber. Dziękuję pięknie.